Vítam vás dneska v klube, lebo som vás ešte neprivítala. Mám vo zvyku vás na začiatku privítať, že? Väčšinou. Takže vás vítam dnes v klube. Začali sme to hneď tak pracovne, že sme začali rozoberať stromčeky a trošku sme začali aj vysávať, lebo nie vždy sa hráme, niekedy aj musíme si poupratovať, aby sme sa tu cítili dobre, aby sme tu mali čisto. Ako doma. Takže dnes vítam medzi nami aj vaše mamičky, po niektoré, ktoré prišli a prijali naše pozvanie. Som veľmi rada, že prišli, lebo odkedy tu máme klub, je to už asi 2 roky, keď sa nemýlim Ocko, alebo už viac. Chodíte tu deti, Dušan, ľud. Chodíte tu vy, ale nikdy tu neboli vaši rodičia. Boli tu po niektorí, Lenkina mamka tu bola a myslím si, že áno, teta Vevarova tu zvykne chodiť a ostatní rodičia nechodia. Čož som trošku z toho smutná a uvítala by som, keby rodičia sem tam zašli tu do klubu. Aby videli, čo tu deti robia, čo sa tu učia a možno tiež trošku pomáhali aj mne, lebo ja som na deti sama a keď mi tu príde, dnes ich tu je celkom takto, hej, ale keď tu príde viac detí, tak to jednoducho nezvládam. Nezvládam tie deti. Ja si ich potrebujem zadeliť do nejakých skupiniek, menších, väčších. Niektorí chcú hrať počítač, v lete chcú ísť niektorí vonku sa hrať na dvor. Je to proste nezvládnutelné. Že bola by som rada, keby niekedy mamičky, keď majú trošku voľného času, pomohli mi v klube s tými deťmi. Oboznámite sa, čo tu vlastne my robíme, ako tu pracujeme. Naším poslaním na farnosti, to je otec duchovný, ja som jeho manželka, možno nás väčšina poznáte, nie je tu len slúžiť bohoslúžby. My sme tu prišli do Strážskeho a chceme tu trošku šíriť takú možno misiu a pracovať s deťmi, učiť ich ku kresťanstvu, k láske k Bohu, aby sa proste učili a takýmto spôsobom si myslím, že keď sa deti také niečo učia o Bohu, tak si myslím, že sú na dobrej ceste a nikdy sa v živote nestratia. Viete, že v dnešnej dobe je veľká kriminalita a tak ďalej, čo všetko sa zle v tom svete deje. Možno aj vy, každý rodič by ste chceli pre to svoje dieťa len to najlepšie. Aby bolo slušné, aby sa správalo aj v škole, aj na ulici, aj v rodine dobre. Hej? Takže neviem, či vy, rodičia, ste spozorovali na svojich deťoch, že sa trošku zmenili, odkedy chodia do klubu, alebo nie. Takže to bude otázka na neskôr, mamičky mi budú na to odpovedať. Že či vidíte nejakú zmenu na svojich deťoch, ako sa správajú a čo o klube rozprávajú. Takže z mojej strany zatiaľ asi všetko. Čo sa týka tých darčekov, to povie o tom otec duchovný. Toho roku sme sa rozhodli, že dáme baličky tým deťom, ktoré vystupovali na tom benefičnom koncerte, na ktorom ste boli. Neviem, či pani bola Mikeľová, bola ste aj vy. Vy ste boli dve, vás si pamätám. Tiež som veľmi rada, že ste boli na tom koncerte, že ste videli deti, čo vaše deti dokázali. No, dokázali ste, že? Myslím, že ste dokázali. To nie, že ste sa pomýlili. Mamky o tom nevedeli, že ste sa pomýlili, lebo oni pesničku nepoznajú a ja som si to nevšimla. Hej? Ja ako vaša učiteľka som si to nevšimla, to znamená, že to je dobré. Takže asi takto. Čo ešte? Prečo darčeky deťom? No, tak neviem, možno si zaslúžia, možno nie, ale aj takýmto spôsobom si myslím, že ich trošku podporíme alebo potešíme. Ešte jedna dôležitá vec. My by sme chceli, aby deti chodili aj do chrámu. Niekedy padne taká odpoveď, že ja som iného vyznania. Hej. Viem, že deti do rímskokatolického kostola chodia alebo nechodia. Hej. Ja nechcem teraz akože brať niekomu vieru, že ty si rímokatolík, staneš sa pravoslavným. Nie, to určite nechcem. Keď je rímokatolík, bude rímokatolík. Je to každého osobné rozhodnutie, ale ja si myslím, že to im nepoškodí deťom, keď niekedy prídu aj na bohoslúžbu do chrámu. Hej. Im to nepoškodí, ale deti ma nejak nechcú poslúchať, že keď ich popýtam, že poďte aj na tú bohoslúžbu, aby ľudia videli, že keď pracujeme v klube, do toho klubu sa investovali veľké peniaze, aby aj naši veriaci videli v tom chráme, že tie deti sem tam prídu aj do chrámu, že aj potešia, zaspievajú niečo pekné. Že proste taká spolupráca, aby bola, že keď sa stretávame v klube, aby sme aspoň raz týždenne prišli aj do chrámu pomodliť sa a poďakovať sa. Deti, počúvate ma? No ale hovorím, nie vždy tie deti prídu a možno, že takou podporou by ste boli aj vy rodičia, keby ste niekedy s tými deťmi prišli do toho chrámu. Myslím si, že akože to nie je na škodu prísť, pomodliť sa, poďakovať sa Bohu za všetko, za čo máme ďakovať. A myslím, že je za čo ďakovať Bohu. Ju volajú Matuška, lebo je to kvôli tomu, že ja som ako duchovný otec a
ona by mala byť duchovná matka tých, ktorých ja som duchovný otec. Čiže preto taká zdrobnelina, tam je Matúška. Oni si deti mysleli na začiatku, že je Marta, takže Martuška. Akože, neviem, tak hovoríme Martuška, ale to nie je Martuška, ale Matúška. Takže taky sme sa niekedy aj zasmiali nad tým, Martuška. Veľmi dobre poznáte svoje deti, takže viete, aké sú hravé, sú niekedy aj neposlušné, vystroja niečo, ale čo je dôležité, ja si myslím, čo sa tu naučili, že vedia aj sa ospravedlniť, vedia proste, že urobili chybu a mnohokrát sa snažia tú chybu napraviť, snažia sa zmeniť Nemecku pre deti z východnej Európy. Sú to také krabičky, ktoré sú podľa vekových kategórií pre deti, dievčatá, chlapci. A sú vlastne pre také deti, ktoré navštevujú chrám, ktorí chcú proste žiť s Bohom a ktorí sa snažia nejakým spôsobom zlepšiť svoj život, aby v takých spoločenstvách, ako je tento klub, aby sa cítili dobre a aby pomáhali sebe aj iným. Takže pristúpime k tomu rozdávaniu darčekov. Anička Mikeľová. Anička je veľmi živé dieťa. Anička. Takto. Veľmi živé dieťa, ale ja si myslím, že sa snaží, chce niečo dokázať a že bude sa snažiť aj naďalej. Nielen v klube, ale aj v chráme. Dobre? Anička, nech sa páči. Prosím. Lukáš Sliško. Ešte nerozbaľujeme. Dobrý chlapec, len niekedy vystraja a nepočúva, ale ja si myslím, že bude počúvať rodičov a že aspoň sa dostane na úroveň Dušana. Lebo Dušan je trošku kľudnejší, aj taký, ja si myslím, lepší chlapec a že si bude hľadať kamarátov takých, aby ho k lepšiemu privádzali, ak nie horšiemu. Aj tých horších, aby si privádzal k lepšiemu a nie, aby si s nimi išiel do horšieho. Dobre? Lukáš, nech sa páči. Raz ťa to ká. Aby nerozbalila ešte, dobre? No, Ja? veľmi dobrý chlapec, snaží sa. Sem tam veťar, no, povystrája. Ale no tak tu ho chváli, že tu už beťarovku. Ale ako v dobrom zmysle. A mi pomáha, ja si myslím, že mi bude pomáhať aj naďalej a všetci vy budete pomáhať. Dobre? Lebo práce tu máme habadej a potrebujeme aj vašu pomoc. A Dušan. No, takže Dušan, aj tebe veľmi pekne, ale uče si, lebo... Moderný učeš, mám si to čo. Moderný učeš, ale nie je to taký dobrý nič. Dobre, takže deti, dostali ste darčeky, tí, ktorí ste vystupovali, ja si myslím, že nám budúci rok darčeky dali. Dobre, no a teraz pekne povedzte, čo máte povedať za darčeky. Ďakujeme. Pozerajte sa na mňa, robím fotku teraz. Dobre, deti. Takže tam si spolu sedte a rozbaľujte si darčeky, hej? Lenka nie, lebo Lenka už má.